Ovládať intervaly na gitare a vedieť ich používať je veľmi dobrá vec, lebo hoci akú melódiu, ktorú zahrám, viem ju zaradiť a viem, aký akord tam mám pod ňu hrať. Napríklad, keď si vymyslím toto tu, tak zahral som intervalovo 1, 2, B3, 4, 2, 1. No a viem, že jednička je Hčko tón, tak dal by som to na H-mol akord. Lebo B3 je v molovom akorde. To isté som len transponoval do Fis. H-mol, Fis, neviem, G-mol, C-mol. Čiže je dobré vedieť, čo som zahral, aby som to vedel použiť na akord. Alebo opačne, keď hrám na nejaký akord, tak potrebujem vedieť, z jakých tónov sa skladá, aké má intervaly, aby som tam vedel, čo mám zahrať. Keď si dám A7, no tak musím vedieť, že A7 obsahuje tieto intervaly 1, 3, 5, B7. Keď chcem, aby to znelo lepšie trošku, no tak môžem obaľovať tie tóny. Čiže buď len na začiatok možno len chromaticky z dola, tu bude o pol tóna nižšie od môjho tónu akordu, čiže tu sú tie chromatické z dola a tu sú tóny akordu, čiže chromatický tón akordu, chromatický tón akordu. Ja som tam sedmičku obalil. Tón zhora, tón chromatický a malá septima B7. Čiže je to dobré a niekedy je dobré si aj tak cvičiť v hlave, povedať si ľubovoľný tón nejaký, ja neviem, cis. Dám si, že mám cis-mol akord a ďalší náhodný tón Fis. Čo bude Fis, keď mi znie cis-mol akord? No tak Fisko tón bude jeho štvorka, jeho čistá kvarta. Čiže keby mi niekto zahral cis, Fis, tak krásne tam môžem hodiť cis-mol 11 akord, lebo viem, že štvorka je to isté ako 11, len o oktávu vyššie. Alebo keby som si dal, neviem, D-dur, D-čko tón a naňho Gis. Alebo tu. No tak vidím, že keď D-čko si predstavím, že by bol môj nejaký prvý akord, buď D-mol alebo D-dur. A dajme, že D-dur. A teraz na ňo dám Fis. Čo to je? Gis som tu držal teraz. No tak to je tritón. A dám to rovno do akordu. Toho neviem, aký akord do toho mám zahrať. Do tej mojej melódie. Toto som tam zahral, myslím. Takže cvičiť sa dá aj bez nástroja, stále si povedať nejaké dve tóny a vedieť vzdialenosti tých tónov od seba. Vedieť to hodiť buď do akordu, alebo do stupnice. Keď budem mať napríklad tóny C a Ačko, tak môžem tam kľudne dať aj C-dorskú stupnicu. Alebo C6, obyčajnú C-dur. Stále záleží na kontexte, či chcem tam molový akord mať, alebo durový. Jasné, že keby som zahral CS, tak tam dám C-mol, lebo S-ko je B3. C-čko je jednička a S-ko je B3, čiže molová septima, či molová tercia, to je molový akord jasný. Keby som dal 1, 2, 3, no tak tam dám durový akord, lebo hrám durovú terciu. Keď mám B3, dám molový akord, molová tercia. Stále záleží na kontexte. A
a delím si všetkých 12 tónov, ktoré môžem použiť, si ich rozdeľujem takto, že keď dám napríklad diatonicky, čiže používam tóny iba danej stupnice, napríklad som v C-dur a budem hrať iba C-dur, tak to sú všetky diatonické tóny, tam môžem použiť všetkých 7 tónov, dávam si pozor iba na 4 a 7, keď hrám napríklad durový akord C-dur, lebo 7 je citlivý tón, 4 tiež neznie dobre. No a keď to sú tóny, ktoré nie sú z C-durovej stupnice, tak všetky tie zvyšné tóny, fistis, gis, dis, ais napríklad, keby som hral, tak ich beriem iba ako prechodné tóny. Hej, čiže keby som si dal jak prechod S, S-ko tón nemám v C-dure, čiže len prejdem cez ten tón. A znelo to dobre, lebo som na tom zlom tóne nezastal. Dôležité je cez tie zlé tóny len prejsť a použiť ich len jak prechod. Teraz keď som chcel dať fis. Fis tiež nemám v C-dure, tak skúsim cez neho len prejsť. Nezastal som na tom fise, ale prešiel som cez neho. Alebo Bčko, keď si dám. Nestal som na zlom tóne. Ale prešiel som cez tú B7. Čiže používať sa dá všetkých 12 tónov, len treba si stále povedať, že ktoré sú taká najlepšia voľba na daný akord, ktorý práve hrá. Keď mám C-dur, tak najlepšia voľba bude pre C-dur C-čko, E-čko, G-čko, čiže 1, 3, 5 intervaly, lebo tieto tóny obsahuje môj C-dur akord. Keby som chcel mať nejaký, že mám, ja neviem, C-maj, tak tam mám 1, 3, 5, 7 intervaly v akorde, tak tieto používam ako najlepšia voľba, aby to znelo dobre. No a všetky zvyšné používam napríklad 2, 4 a 6, čo je vlastne o oktávu 9, 11 a 13, tak tieto používam skôr ako také prifarbujúce tóny, také akože prechod, hej, iba skúsim cez nich prejsť a nie stále musia znieť dobre. Lepšia voľba je tie tóny, ktoré obsahuje daný akord, ktorý práve hrám, hej. No a určite nikdy nestojím na tých prechodných tónoch. Keď mám C-maj, tak nezastanem na Des. To neznie dobre. Iba cez neho prejdem. Išiel som, spieval som, hral som, že 1, 2, 1, 5, 2, 2. Prešiel som na dvojku, čo je vlastne 9. Z jedničky. Bol prechodový tón tento tu, ale prešiel som iba cez neho.